Michal Hanzuš je bývalý slovenský hokejový útočník, ktorý hrával na pozícii centra. V NHL odohral viac než 1000 zápasov a v roku 2018 svoju kariéru oficiálne ukončil. Ako vidí nielen svet hokeja, ale aj Slovensko a Európu dnes? Aj o tom sa porozprávame v podcaste zo série s názvom Európske Slovensko. Dobrý deň a vítajte v našom podcaste. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Aktívnu kariéru ste, tak povediac, zavesili na klinec, no hokeju sa venujete aj ďalej, priamo v Banskej Bystrici. Prečo ste sa rozhodli podporovať mladé talenty? Tak mám rád hokej. V podstate chcel som zostať pri ňom, lebo myslím si, že treba ostať v tom, čo viete. Ale keď som prišiel domov z Ameriky, tak som videl, že niektoré veci v rámci rozvoja mladých hráčov a vlastne výchovy mládeže možno nerobíme úplne tak, ako by sme mali. A to bola prvá vec. Druhá vec, že mi bolo ľúto aj tých detí, lebo ja som, keď som bol mladý, tak ja som mal svoj sen byť hokejistom, ale mal som aj vytvorené prostredie aj podmienky na to, aby som si ten svoj sen splnil. A som mal pocit, že na terajšie deti tie podmienky a to prostredie nemajú úplne vytvorené na to, aby si mohli plniť tie svoje sny, tak aj to bola jedna z vecí, že som sa snažil, že vstúpim do toho a skúsim pomôcť, ako sa len dá. Ako vyzerá naša nová mladá krv? Tak to je veľmi komplexná, ťažká otázka. Môžeme urobiť úplne celý podcast o tom, ale ja si myslím, že tie deti na jednej strane je taká veľká ponosa, hlavne staršie generácie, že deti sú iné a proste, že sú, ja neviem, lenivšie a stále sú len na tých mobiloch a elektroniky a z časti je to pravda, ale len v tom, že proste majú oveľa viacej možností sa zabaviť, ako sme mali naša generácia, k tým, že naša generácia bola nemala, tak bola väčšinou na uliciach. Dnešné deti na uliciach až tak nie sú, ale to nie je ich chyba, ale to je skôr chyba toho prostredia, ktoré im to vytvára. Čiže my sme zistili, že keď deti dáme do toho prostredia podobného, ako sme boli my a budú mať vášeň pre tú vec, ktorú robia napríklad pre hokej, tak sú úplne rovnaké, ako sme boli my. Proste vedia sa zblázniť, chcú hrať len hokej alebo šport ako taký, chcú sa hýbať, chcú tie robiť veci, len je to oveľa ťažšie v tom, že my sme boli takí samorasti, lebo proste tá doba bola iná, bezpečnosť ulice bola oveľa väčšia, veľa detí bolo na uliciach a tak ďalej a my teraz práve tie deti, my dospelí musíme troška viacej zorganizovať a troška viacej ich posunúť do toho prostredia, kde sa vedia zblázniť a byť s kamarátmi a hrať rôzne športy alebo hrať hokej. Čiže podľa mňa je to úloha pre dospelých, aby deťom vytvorili to prostredie a nie je chyba detí. Deti sú úplne rovnaké. Ja keby som bol malý a mal by som iPad, by som robil úplne rovnaké veci, ako robia teraz deti a myslím si, že každý, keď si dá ruku na srdce, tak by to robil to isté. Veľmi pekne ste to povedali a teda nie nadarmo ste idolom pre mnohých ľudí. Čo by ste mladým športovcom poradili v úvode ich kariéry? Na čo by sa možno mohli zamerať a sústrediť? Neviem, či sústrediť, ale ja si myslím, že najdôležitejšia je tá vášeň a tá radosť z toho hokeja a nemyslieť na to, že niekedy sa to skozáva do toho, že chcem hrať NHL, lebo a neviem, či je to vplyv tých detí alebo tých rodičov, alebo okolia dookola, že proste a tam zarobíš a hraj hokej, lebo v NHL sa dobre zarába, ale proste čisto mať radosť z toho športu a z toho hokeja. Ja si myslím, že to je to najdôležitejšie. Mať tú vášeň a potom si za svojím. A potom tá cieľa vedomosť. Vedieť pracovať, keď ste starší, vedieť pracovať na veciach, ktoré vás až tak nebavia, ale viete, že ich potrebujete na to, aby ste boli lepší hráč. To je dôležitá vlastnosť alebo zručnosť, ktorú sa tie deti musia naučiť, lebo veľakrát akože zase táto generácia je taká, že niekedy to má ľahšie, ako sme mali my a tým pádom keď im veci nejdú, tak sa radšej toho vzdajú a to je veľmi dôležitá vlastnosť sa nevzdať, ale práve o to tvrdšie pracovať, keď niečo nejde alebo niečo ma nebaví. Znamená to, že by do tejto práce alebo aktivít mali najmä srdcom? Začiatok je srdce, ja si myslím, že začiatok je vášeň, ale to je vo všetkom, to nie je len hokej, ale to je v celom živote. Najšťastnejší ľudia sú tí, ktorí robia prácu, ktorá ich baví a ktorá ich koníček a to je napríklad moje šťastie bolo, že som to robil. A ja si myslím, že ono to potom aj ste dobrí vtedy, keď to robíte so srdcom. Čiže tá vášeň je úplne že najväčší základ. Ale tým, že hokej je populárny a deti ho chcú, tak máme veľmi veľa detí, ktoré majú vášeň.
A to je dobré. A to ja si myslím, že to je ten základ. No a potom na tej vášni sa dá budovať ďalšie veci, ktoré sú dôležitejšie hlavne v tom staršom veku. Mm-hmm. Vy ste vďaka hokeju mali možnosť cestovať do mnohých krajín. Keď si to tak zoberiete spätne, ako vás brali ako Slováka? Tak ja som bol ešte na konci 90. rokov, alebo teda na konci 90. rokov som vlastne išiel do Ameriky a ja som bol Čech. To bolo vždy, že Čech. Čiže síce už bolo rozdelené Československo, ale stále sme boli braní, že proste ako Češi. Oni to mali zmixované, čiže veľakrát sme tam museli vysvetľovať, že my sme Slováci a tak ďalej. Ja si myslím, že sme ich naučili, hlavne hneď na mojom prvom pôsobisku v St. Louis sme mali slovenský útok, Palo Demitra, Lubartečko a ja. A tam sme ich veľmi, veľmi tvrdo učili, že teda my nie sme Česi, ale my sme Slováci a nakoniec nazvali aj, mali sme aj prezývku, že Slovak Pak. Čiže vlastne tam sme troška zabojovali v tom, že začali identifikovať Slovensko ako vlastnú krajinu. Mm-hmm, stálo to za to. Určite. Do NHL ste vstúpili ešte v roku 1998. Ako bolo vtedy Slovensko vnímané vo svete, keď sa pozrieme možno aj na to, čo sa na tomto vnímaní a pre vás osobne potom možno zmenilo po roku 2004, keď sme sa stali súčasťou Európskej únie? Tak ako som povedal, ja cez hokej Slovensko nemalo ešte tú vlastnú identitu. Vždycky aj ja si pamätám Peťa Šťastného, keď mi rozprával o tom, že keď bolo Československo, tak stále tiež ho volali, že je Čech a on stále vysvetoval, že je Slovák. Potom sa to rozdelilo, ale vlastne tá paradigma ostala rovnaká. Čiže ja keď som prišiel, tak ako vravím, my sme museli veľa vysvetľovať, že už sa Československo rozdelilo, že sme samostatná krajina. A tak ďalej, tak ďalej. Samozrejme, keď sme vstúpili do Európskej únie, tak z toho boli väčšie ako keby správy. Viac si sa o tom začalo rozprávať, potom sme vstúpili aj do NATO. Čiže začalo sa to viac, sme dostávali takú tú identitu, začali sme tú samostatnosť a ľudia začali vnímať, že aha, že už to nie je Česko-Slovensko, ale už je to Česko a Slovensko a tak ďalej. Čiže to nám určite pomohlo. Myslím si, že po roku 2010 cca už sme minimálne museli vysvetľovať, že kto je Slovák a kto je Čech, ale už každý vedel, že to sú dve rôzne národnosti a krajiny. Stíhali ste popri hokeji vnímať aj situáciu na Slovensku, nálady, spoločnosť alebo povedzme aj politické dianie? Áno, ja som ten, ktorý ja strašne rád čítam správy. Ja som rád, keď som informovaný a mám rád správy. Čiže keď som bol v Amerike, veľa som čítal o Slovensku. Napríklad teraz zase rád čítam svetové správy, čiže som informovaný, čo sa deje vo svete. Čiže pre mňa to je aj taká záľuba. Rád čítam a byť informovaný je pre mňa dôležité. Čiže áno, sledoval som aj dianie na Slovensku, aj keď som dlhoročne žil v zahraničí. Veľa sa hovorí o tom, že šport a politika sa spolu nemajú miešať. Ako to vidíte vy? Tak ona je premiešaná, ona vždy bude. Takže to sa nedá oddeliť, ja si myslím. Čiže z môjho pohľadu pre mňa je to smiešné hovoriť, že sa to nemá ani miešať a na druhý deň potom idú športovci pýtať na vládu peniaze, aby ich podporili a pomohli im s určitými zákonmi, aby sa im ľahšie žilo. Čiže ono to nikdy nie je jednostranná cesta, vždy je to dvojstranná, čiže vždy sa to nejako ovplyvňuje v nejakej miere väčšej alebo menšej, ale vždy je to prepojené. Mm-hmm. Spomenuli ste, že čítate tie zahraničné správy. Zaujímate sa teda aj dnes o dianie a veci verejné priamo na Slovensku? Áno, samozrejme. Tým, že žijem tu, tak určite. Vravím, ja som sledoval, aj keď som bol v zahraničí, tak som to sledoval celkom dôkladne. Aj keď v 98. keď som prišiel do zahraničia, tak vtedy taká informovanosť a také možnosti dostávania informácií neboli, ako sú teraz. Teraz je to veľmi ľahké, že proste sú rôzne aplikácie a všetky tieto veci, internet tomu veľmi pomohol, čiže teraz je to veľmi ľahké, ale áno, sledujem to veľmi, veľmi, veľmi zblízka a snažím sa byť informovaný. Prečo by sa mali ľudia zaujímať o svet okolo seba? Tak je to dôležité, aby si človek vedel urobiť názor na rôzne veci. Nikdy človek nevie, kedy ten názor alebo ten rozhľad, ktorý získa sledovaním informácií, použije pre vlastnú potrebu, ale aj potom pre potrebu iných. Čiže byť informovaný a vedieť, čo sa deje vo svojom meste napríklad, je tiež dôležité, a potom v krajine a potom aj vo svete. Ja si myslím, že ono to súvisí. A je to veľmi dôležité, keď nehovorím len o voľbách, lebo samozrejme to je veľmi dôležité, že máme demokraciu, máme voľby a tam
viete, máte najväčšiu šancu ovplyvniť, ako chcete, aby vaša krajina vyzerala, ale na to musíte byť informovaní a preto treba sledovať. Ale nie len voľby, ale aj ostatné veci, svoje rozhodnutia, ktoré robíte, vždy je lepšie, keď ich robíte informovanejšie, ako keď to nesledujete a potom neviete sa úplne, že 100% dobre rozhodnú. Váš syn je tiež hokejista. Motivujete ho k sociálnej či spoločenskej aktivite? Nenazval by som hokejistom, je úplne malý a má rád hokej a má rád rôzne iné športy, takže je to malé dieťa, ktoré sa rado hýbe. Čiže asi by som to tak povedal. A ako rozprávame sa o veľa veciach, snažíme sa sledovať niekedy televízne noviny, nie často. Rozprávame sa o veciach, keď ideme na voľby, idú vždy s nami, rozprávame sa o tom. Takisto aj o situácii, ako je životné prostredie, že prečo je dôležité, ja neviem, recyklovať a takéto veci, rôzne veci. No to je výchova a pri výchove je veľmi dôležité sa rozprávať a proste objavovať nové veci. Znamená to, že sa ho pýtajte aj na jeho záujmy, prípadne ako vidí miesto a mesto, kde žije? Samozrejme, vždy to je dvojstranná cesta, že je dôležité aj vedieť ich názor a ako to oni vidia. Čiže áno, je to veľmi dôležitá vec aj vo výchove, že nielen dávať, ale aj brať a pýtať sa. Mm-hmm. Hovoríme o sociálnych či spoločenských aktivitách. Ako vnímate aktívne občianstvo? No, je to veľmi dôležité, lebo je strašne veľa oblastí, ktoré proste ten štát neobsiahne, či už objektívne, alebo nie. Niekedy sa to proste nedá. A máme dve možnosti, buď to nechať tak a potom je veľká skupina občanov, ľudí alebo oblastí, ktoré sú mimo záujmu, ale aj mimo pomoci. Alebo potom ten občan tomu pomôže, alebo tá skupina ľudí, ktorá si povie, že toto je pre nich dôležité pomôcť a pomôžu. Čiže objektívne musíme povedať, že fakt sa nedá všetko obsiahnuť zo štátu a ľudia by si mali pomáhať a by si mali vytvárať tie komunity, ktoré pomáhajú v oblastiach, kde sa to nedá. Ja si myslím, že je to úplne normálne, tak by to malo byť, tak by to malo fungovať, či už dobrovoľníctvo, alebo proste iné formy aktivít, takže ja si myslím, že tak len budujeme tú krajinu k tomu, aby bola lepšia, aby sa ľuďom lepšie žilo. V Európskej únii sme doma. Ako súčasť EÚ môže aj malá krajina ako Slovensko zanechať vo svete svoju stopu. Spolu vieme zásadne ovplyvniť našu budúcnosť a to, ako sa nám tu bude žiť. Za už 20-ročné členstvo sme toho získali mnoho. Stali sme sa súčasťou spoločného trhu, ktorý nám garantuje 4 slobody voľného pohybu. Osôb, služieb, tovaru a kapitálu. Neplatíme clá a môžeme bez hraničných kontrol cestovať voľne po Európe. Pracujeme v ostatných krajinách bez špeciálneho pracovného povolenia a máme garantované rovnaké práva ako domáci obyvatelia. Svoje produkty môžu podnikatelia ponúkať nielen zo pár miliónom Slovákov, ale viac ako 440 miliónom kupujúcich z celej Európskej únie. Vďaka Európskemu preukazu zdravotného poistenia máme v európskych krajinách nárok na potrebnú zdravotnú starostlivosť. Viac ako 40 000 vysokoškolákov využilo program Erasmus+ a strávilo študijný pobyt v zahraničí. Vďaka členstvu máme bezvízový styk do 182 krajín sveta. V Európskej únii je nám dobre. Tento rok si Slovensko pripomína 20. výročie svojho vstupu do Európskej únie, ale aj 15 rokov od zavedenia spoločnej európskej meny. Čo pre vás znamená členstvo v Európskej únii? Dá sa široká otázka. Určite istotu. Istotu, že aj keď bude zle, tak máme sa o koho oprieť. Vo veľmi veľa oblastiach. Ja si myslím, že sme tak malá krajina s tak malými možnosťami, by som povedal, s malým trhom, že to je pre nás obrovský benefit, že vieme využiť rôzne nástroje, ktoré nám pomôžu, aby sa ľuďom u nás lepšie žilo. A to sú tie väčšie veci, hej, voľný trh, ekonomika, euro a tak ďalej. A potom tie malé veci, ktoré si možno už ani ja si to pamätám, pred 2 rokmi my sme išli na dovolenku do Grécka. My chodíme, máme obytný prívez, čiže obytným prívezom sme išli a väčšinou sme chodívali do Talianska, čiže to ideme vlastne cez Rakúsko a Taliansko, žiadne priechody, žiadne kontroly a tak ďalej a internet všade. A zrazu sme išli z Maďarska, sme išli do Srbska a sme čakali 3 hodiny na hraniciach.
Potom sme prišli do Srbska a nemali sme internet, zrazu nám všetky dáta, tie maličké, čo tam máme mimo Európskej únie, tak nám vyšli tým, že veľakrát sa navigujeme aj cez telefón, tak zrazu úplne sme na to zabudli. Že vlastne ten benefit, ktorý máme v tej Európskej únii, je aj takýto, možno nie pre každého dôležitý, ale pre veľa ľudí je to také komfortné. A takto zrazu sme už museli pozerať. Sú tam zápchy, je tam priechod, bude sa čakať, kedy tam pôjdeme, pôjdeme tam večer, pôjdeme tam takto a tak ďalej, tak ďalej. Navigovali sme sa inak, čiže to sú podľa mňa dosť také dobré benefity na komfortný život a na taký príjemný život, keď človek si sa oddychne. Niekedy je to asi dobre pripomenúť si to aj takýmto spôsobom, všakže. Ja si myslím, že to super, lebo ja si myslím, že to presne sme na to zabudli a mňa to ani nenapadlo a proste zrazu sme tam, ako urobili sme si z toho pekný čas s deťmi a akože nebolo to až také zlé, ale potom človek sa už na to pripraví a povie si, no presne, takto sme kedy si stali na juhoslovenských hraniciach alebo aj na rakúskych a toto bola úplne že norma. A teraz to zrazu nemáme, lebo sme si to zvykli a niekedy to tak aj podceňujeme a tvárime sa, že veď však tam žiadny benefit nie je, ale takto by sme boli možno o pol dňa skorej, keby sme išli do Talianska, o pol dňa skorej pri mori a takto sme troška neskôr prišli, čo nie je problém a v podstate sme mali dovolenke, čiže aj cesta je dovolenka, ale človek by si to mal pripomínať. Presne tak. Zapojili ste sa tiež do kampane pred parlamentnými voľbami a vyzývali ste ľudí, aby išli voliť. Niekde som sa však dočítala, že ste introvert. Čo vás presvedčilo výjsť zo svojho súkromia? Tak ako, neviem, no ja keď som, nechcem byť neaktívny, a chcem tu žiť a hlavne chcem, aby tu moje deti žili. Čiže ja si myslím, že každý by mohol sa nepozerať na druhých a pozerať sa na seba, byť ticho a žiť tom svojom maličkom kruhu, ale potom ako budeme vyzerať ako spoločnosť, ako budeme napredovať a ako sa začneme pomáhať. Čiže ja si myslím, že je dôležité nebyť ticho a vyjadrovať sa k veciam a je jedno, či ste známi alebo neznámi, lebo každý jeden človek má v rukách ako pomôcť. Niekto možno vo väčšej miere, keď je známejší a niekto v menšej miere, ale stále má a stále vie. Ja poznám milión ľudí, ktorí nie sú známi a robia obrovské veci pre spoločnosť a pre ľudí dookola. Nikto o tom aj nevie. Ani oni ani to nerobia preto, aby o tom niekto vedel, ale robia. Čiže proste tak sa vytvára spoločenstvo, tak sa vytvára krajina, tak sa vytvára identita krajiny. Že proste a že si jeden druhému pomáhame. Takže ja si myslím, že je veľmi dôležité nebyť ticho a hovoriť aj a možno aj prejsť sa svoju komfortnú zónu, lebo nie len to, že ja vystupujem, je pre mňa nekomfortné, ale aj človek, keď má pomôcť druhému človeku alebo ísť do nejakej dobrovoľníckej aktivity, ktorá mu zoberie čas, ktorý veľa nemá, aj to je nekomfortná zóna, ale keď to vieme prejsť, tak vieme jeden druhému pomôcť a vieme budovať túto krajinu, aby bolo lepšie. Máme za sebou aj prezidentské voľby. Onedlho nás čakajú eurovoľby. Prečo je podľa vás dôležité ísť voliť? Akože to je tá sloboda, to je tá demokracia, že ak každý má nejakú predstavu, ako by táto krajina mala vyzerať, ale a práve vo voľbách určujete každým svojim hlasom, že toto je ten smer alebo toto je ten smer. A každý jeden to má v rukách tým svojim hlasom. A ak sa toho vzdávame, tak vlastne potom ani nemáme právo vykrikovať, že to tu nie je dobré, lebo tento robí toto. No tak ale bol si voliť a určil si, že svojich zástupcov, aby oni ťa zastupovali v tom, ako ty chceš, aby vyzerala tá krajina, alebo ako by mala smerovať. Čiže úplne, že to je základná vec, ktorú ak chceme nejakým smerom určitú smer svojej krajiny, tak to je ten hlas, ktorý máte. Mm-hmm. Máme. Ako sa podľa vás okrem volieb môžu ľudia zapojiť do celospoločenského a celoslovenského diania? Tak sme sa o tom rozprávali, rôzne aktivity sú, ako je strašne veľa organizácií, ktoré robí a pomáha, či už na tej politickej úrovni alebo na tej nepolitickej. Lebo ja si myslím, že to nie je len o politike, že ak človek chce zmeniť krajinu, tak musí robiť len politiku a musí ísť do politiky, alebo musí, ja neviem, nejaké politické akcie robiť. Ja si myslím, že to je každodennej veci v oblasti, v ktorej sa cíti komfortný a v ktorej vie, že vie pomôcť nielen sebe, ale aj druhým ľuďom. Čiže to je ten aktívne občianstvo, to, čo sme sa rozprávali predtým. Ja si myslím, tak sa vytvára krajina a tak sa buduje krajina. Ľudia by sa mali zaujímať o svoju komunitu, okolie, spoločnosť a pomáhať si. Hovorili sme o tom, no často vidíme aj nepriateľstvo a hejty. Ako by sme to mohli zmeniť? Tak
On to až taký mudrý nie som, neviem. Ja si myslím, že ten rešpekt a tolerancia je asi základ, tie hodnoty, ktoré sú úplne že najzákladnejšie, ktoré vlastne, ja si myslím, že každý rodič učí malé dieťa, že rešpektuj toho druhého, tak niekedy sa to stráca, keď vyrastieme a prestaneme sa rešpektovať, prestaneme sa tolerovať a hlavne prestaneme počúvať iné názory a zavrieme sa do tej svojej bubliny. Čiže ja si myslím, že aj to je dôležité, keď sme sa bavili o tom, že sledovať novinky a sledovať informácie, tak ja si myslím, že všetky informácie, nie len tej svojej bubline a uzavrieť sa do toho, ale snažiť sa čítať alebo rozumieť tomu, čo rozprávajú tí druhí. Možno ten iný názor, ktorým možno úplne že nerozumiete, ale možno čím viacej o tom človek bude čítať a rozmýšľať o tom, tak možno aj pochopí. Aha, tak ten je v takejto situácii a preto toto hovorí a niečo tam aj bude asi. A že, lebo každý sa len cítuje do toho svojho pohľadu, ktoré vidí on, ale každý má ten iný pohľad a preto môže mať aj iný názor. To je úplne že normálne. Ale aj potom aj tie, keď počúvame druhé názory, tak by sme sa nemali pozerať cez svoje oči, ale možno cez tie oči niekoho druhého a vtedy možno pochopíme viacej toho druhého a vieme inak reagovať. Čiže neviem, to ma tak napadá, ale je to ťažké, sme rozpoltení, nepočúvame sa, agresívni a je to smutné a verím, že sa to nejakým spôsobom bude meniť, ale neviem si predstaviť ako. Verme, že sa to bude meniť k lepšiemu. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor a ďakujem aj za vaše slová rešpektu a tolerancie. Ďakujem pekne za pozvanie. Vážení poslucháči, ďakujem aj vám za to, že ste počúvali podcastové rozhovory zo série Európske Slovensko. Želám vám, aby ste sa naďalej zaujímali o témy spojené s našou spoločnosťou aj Európskou úniou. Do počutia.